Téma ekológie v poslednom období silno rezonuje v spoločnosti. Najdôležitejšia je predovšetkým výchova mladej generácie. Žiaci zo základnej školy na Vančurovej ulici sa pri príležitosti Dňa Zeme zapojili do výzvy s názvom Eco Challenge. Škola ju zorganizovala v spolupráci s mestom Trnava. Žiaci sa fotili pri plnení jedného zo 6 ekobodov na tému odpad a fotografie zdieľali na sociálnej sieti. Súťaž vyvrcholila festivalom s názvom Ekohrdina. Deň ekohrdinov bola myšlienka, že každý, keď aspoň trošku urobí, keď splní jednu z tých našich výziev, alebo pokročí ku maličko sa oboznámi práve s environmentálnou témou, čo sa týka aj odpadu, separácie, čohokoľvek, tak môže tieto vedomosti ďalej nadobudnúť a používať ich v bežnom živote. Pre pandemické opatrenia žiaci sledovali program festivalu v triedach. Využili sme to a opýtali sme sa, ako separujú odpad. My doma máme rôzne koše na materiály, recyklujeme doma plasty, papiere, kovy, potom taktiež tetrapaky a kartóny. Tak u nás doma recyklujeme už dlhodobo a recyklujeme papiere, teda triedime papiere, plasty, tetrapaky a kovy. Veľmi dôležité je vzdelávať už mladú generáciu, ako sa správne správať k životnému prostrediu. V základnej a materskej škole na Vančurovej ulici v Trnave sa žiaci zapojili do výchovno-vzdelávacieho projektu s názvom Zelená škola. A čo sa týka tohto programu, tak mňa najviac inšpiruje hlavne to, že robím so žiakmi a že žiaci sa snažia zmeniť dianie na škole. My sme si vytvorili podmienky, vytvorili sme si koše, máme deti, ktoré kontrolujú tieto koše, skupinu žiakov, ktorí naozaj sa snažia aplikovať túto tému a naozaj môžeme povedať, že na tej škole sa snažíme triediť a máme na to vytvorené všetky možné podmienky. Mala by to byť automatická vec. Tí rodičia darmo budú tým deťom niečo rozprávať, ukazovať, ak sami tomu neveria alebo ak to sami nežijú. Čiže naozaj je potrebné, aby tí rodičia išli príkladom a aby si oni sami uvedomili vážnosť tej situácie a že naozaj my tú planetu potrebujeme tým deťom nechať. Čiže každý ten rodič by to mal brať tak, že vytváram priestor pre to svoje dieťa a aký priestor mu chcem odovzdať. Od žiakov by sme si mali vziať príklad, viac separovať a byť ohľaduplný k životnému prostrediu. Ladislav Žigo, Mestská televízia Trnava.